Dobrý deň, prajem. V tomto krátkom videu som pre vás pripravil videopozvánku na jedno, verím, veľmi zaujímavé spoločné stretnutie. V septembri 14.9.2017 k nám do Bratislavy opäť zavítá vzácny host Aram Caik z Izraela. Aram je dlhoročný praktik klasickej čínskej medicíny, jeho špecializácia je oblasť pediatrie, takže venuje sa deťom a detským patológiám. A tentokrát pre nás pripravil jednu, myslím, veľmi aktuálnu a zaujímavú tému, a to je problematika očkovania z pohľadu čínskej medicíny. Takže porozpráva nám a všetko to, čo súvisí s účinkami očkovania, ako sa na to pozerá čínska medicína, čo očkovanie vyvoláva vlastne v organizme u detí, ako pomocou čínskej medicíny máme možnosť predpripraviť deti, ktoré musia ísť na povinné očkovanie, aby sa eliminovali nejaké potenciálne nežiaduce účinky z toho vyplývajúce, rovnako ako postupovať strategicky, metodicky a prakticky po očkovaniach u detí. Čiže ako zharmonizovať ten organizmus, podporiť, aby boli rezistentnejšie. Rovnako bude hovoriť takisto aj o určitých patogénoch a ďalších vplyvoch, ktoré sa týkajú detičiek, alergických, autoimunitných ochoreniach. Takže bude to jednodňový workshop a jednodňový kurz vlastne spolu aj s praktickým nácvikom pulzovej diagnostiky. Bude sa konať ešte raz 14. septembra 2017 v čase od 9.00 do 17. hodiny v hoteli Chopin v Bratislave, nedaleko IKEA a Avion Shopping Parku. Cena je tam 80 eur a v prípade, že vás táto téma zaujíma, tak zatiaľ je k dispozícii ešte niekoľko voľných miest, takže môžete sa bez problémov prihlásiť priamo z webu. Teším sa na spoločné stretnutie a prajem krásne letné dni. Dovidenia.